Neman Vičina, Tomáš Hrustič, Mekera Vandre, Ústav etnológie, Slovenská akadémia vied, Merodau Pale Roma, Bešava Ziekberž, Važe Roma, Andre Východno Slovensko, Mesiklova z Romanes, Ode Hoj Mekamnom, Te Prinjaren Roman Federsar. Čiže v podstate, keď som išiel do osady bývať, bolo to v rámci toho, že som robil dizertačný výskum a nechcel som ten výskum robiť iba tak, že si načítam nejaké knižky, jednak ani o Romoch sa moc vtedy nepísalo, bolo to ešte v roku 2004. Tak som vedel, že keď chcem spoznať to, ako Romovia žijú, tak musím s nimi žiť a musím sa stať súčasťou ich komunity, pokiaľ sa to dá. Takže mal som veľké šťastie na to, že Romovia ma prijali a postupne sme si na seba zvykali. Ja som si zvykal na život v takej osade, ktorá nebola veľmi dobre vybavená. Zároveň moji priatelia si zvykali na mňa, stal som sa postupne členom ich rodiny, domácností a takýmto spôsobom som sa zoznamoval so štruktúrou rómskej rodiny, to, akým spôsobom funguje osada, aké sú tam zákonitosti. A musím povedať, že to bol pre mňa veľmi silný zážitok, ktorý ovplyvnil celý môj život. Získal som tam obrovské množstvo priateľov, kamarátov a priateľstiev, ktoré trvajú vlastne celý život až doteraz. Spomínal si, že si sa naučil, akým spôsobom funguje osada. Môže to znamenať aj to, že osada, tradičná osada, je svojím spôsobom aj nejaká funkčná jednotka, ktorá má svoje spoločenské funkcie, ekonomické a tak ďalej a možno funkcie, ktoré by sa dali rozvíjať? Áno, v podstate možno jednoduchšie povedané, tie rómske osady, ktoré na Slovensku máme, tak sú iným svetom oproti vlastne strednej triede, ktorá na Slovensku žije aj nerómskej, ale aj rómskej strednej triede. Tie stratégie, ktoré v osade ľudia používajú na to, aby si zabezpečili svoje živobytie, sú iné ako stratégie, ktoré používame my, ktoré používajú ľudia, ktorí nie sú až v takej existenčnej chudobe. A tieto stratégie sú veľmi podobné stratégiám, ktoré používajú na prežitie ľudia z iných častí sveta, ktorí žijú v podobných podmienkach, ako na Slovensku žijú Rómovia v niektorých osadách. Teda treba zdôrazniť, že nie všetci Rómovia na Slovensku žijú v osadách. Je to len istá časť a títo ľudia sa musia snažiť niekoľkokrát viacej ako bežný človek na to, aby dokázali dôstojne prežiť. Ten názov Čierno-biele svety ako keby vypovedal o tom, že svet Rómov a svet nerómov sú navzájom trošku odlišné svety a zároveň Rómovia a nerómovia sa nepoznajú tak, ako by sa patrilo, keďže žijeme v spoločnej krajine. Zároveň ten názov Čierno-biele svety navodzuje aj to, že častokrát nerómovia majú o Rómoch veľmi jednostrannú predstavu. Častokrát sú to predsudky a stereotypy, ktoré sa nezakladajú na pravde a uvažujeme o sebe v čierno-bielom myslení. A preto sme zvolili tento názov. Kniha vznikla ako výstup projektu, ktorý Ústav etnológie začal realizovať ešte v roku 2010. Názov projektu bol vlastne Rómovia majoritnej spoločnosti na Slovensku. Bol to projekt Vega, ktorý vlastne bol podporený v rámci Slovenskej akadémie vied. A zámerom tohto projektu bolo trošku priblížiť to, akým spôsobom Rómovia na Slovensku žijú a hlavne priblížiť tento svet Rómov majorite. Celý projekt a aj táto kniha bola zameraná na to, aby priblížila pohľad na Rómov na základe dlhodobých štúdií a výskumov, ktoré robili výskumníci z viacerých disciplín
ale prináša práve pohľad do sveta Rómov cez optiku dlhodobého výskumu v daných komunitách. Čiže nie je to len nejaká zbierka alebo elaborát textov o Rómoch, ktoré sú postavené na základe iba nejakých štatistík alebo kvantitatívneho výskumu, ale jedinečné je to práve v tom, že prináša v podstate taký ten ponor do života jednotlivých komunít, ktoré sú v tej knihe rozpracované cez optiku dlhodobého výskumu a blízkeho kontaktu práve s tým svetom, ktorý je v týchto kapitolách sprostredkovaný. A samozrejme, z tohto hľadiska má potom táto knižka aj ambíciu na to, aby lepšie osvetlila niektoré problematizované témy a priniesla vlastne určité závery, prípadne aj návrhy riešení pre ľudí, ktorí potom nastavujú jednotlivé politiky. Výhodou takéhoto prístupu je to, že jednak na základe dlhodobého výskumu v sociálnych vedách je možné v podstate dekodovať určité zákonitosti, ktoré fungujú v určitých spoločenstvách a priblížiť v podstate tieto zákonitosti, dajme tomu aj zákonodarcom alebo ľuďom, ktorí ho nerozhodujú, lebo je veľmi dôležité, hlavne v spoločenských vedách, majú politici predstavu, že v podstate môžu nastavovať zákony, politiky len na základe toho, že oni sú súčasťou tej spoločnosti a rozumejú tomu. Ale žiaden politik by napríklad nešiel navrhovať zákon o nejakej jadrovej energetike bez toho, aby sa porozprával s odborníkmi, ktorí jadrovej energetike rozumejú. Naopak, keď ide o zákony, ktoré sa týkajú sociálnych služieb, dajme tomu, tak každý si myslí, že tomu rozumie. Ale pritom treba zdôrazniť, že aj spoločnosť a sociálne vedy práve prinášajú v podstate a dekodujú zákonitosti, ktoré fungujú v spoločnosti. A na to, aby politiky boli osožné a neurobili oveľa väčšiu škodu, ako by mohli priniesť osoch, tak je potrebné tie politiky nastavovať na základe poznania spoločnosti. A toto je veľmi dôležitý odkaz aj tejto knižky. A je tam viacero okruhov, ktoré práve prinášajú lepšie pochopenie toho, ako spoločnosť, v tomto prípade rómska spoločnosť, hlavne v osadách, funguje. A bez toho poznania toho fungovania všetky navrhované politiky zlyhávajú a to, že zlyhávajú, nám dokazuje v podstate aj ten terajší stav. Na druhej strane treba spomenúť, že mnohé opatrenia sú navrhnuté, nejakým spôsobom fungujú na lokálnej úrovni, ale čo je dôležité, je to, aby súčasná vláda alebo akákoľvek iná vláda konečne sa rozhodla, že chce mať ten správny ťah na bránu a zoberie všetky stratégie, všetky navrhované opatrenia, ktoré tu sú, ktoré sú aj častokrát osvedčené a bude len klásť väčší dôraz na to, aby boli implementované a aby boli skutočne realizované. Knižka je členená v podstate na také tri hlavné časti. Tá prvá časť je nazvaná Čierno-biele politiky, čiže venuje sa hlavne rôznym diskurzom o Rómoch, ktoré sú dominantné pre rozhodovanie, pre procesy zapájania Rómov do spoločnosti. Venuje sa politike, postojom majority voči Rómom a potenciálnej participácie Rómov na tomto svete. Tam sú 4 kapitoly o anticiganizme ako bariére v podstate k nejakej integrovanej spoločnosti. Zároveň je tam kapitola od Andreja Findora a kolektívu ďalších autorov o ako keby morálnych základoch sporu o sociálnu spravodlivosť na Slovensku, čo vychádza v podstate až z psychológie. Je tam kapitola o nejakom orientalizovaní a exotizovaní Rómov v spoločnosti nielen na Slovensku, ale aj v Európe. A takisto je tam tá kapitola, ktorú som spomínal, o politickej participácii Rómov. A druhá tá časť knihy je nazvaná Kde a ako žijeme.
a venuje sa skôr obrazu socioekonomických pravidiel v rómskych osadách. Čiže sú tam načrtnuté témy ako zdravie a prístup Rómov k zdravotnej starostlivosti. Je tam kapitola o migrácii Rómov a navracaní sa Rómov na Slovensku, akým spôsobom sa mení ich socioekonomická štruktúra týchto obcí. Je tam kapitola o úžere, o infraštruktúre v osadách, o prístupe k pitnej vode, najmä tomu o nejakej interpretácii priestoru Rómov, ktorí žijú medzi majoritou a mimo majority v nejakých segregovaných osadách. A ďalšia veľmi zaujímavá kapitola, alebo teda časť tej knihy, je nazvaná Ako o sebe hovoríme. A tam sú príspevky jednak lingvistov, ktorí analýzujú v podstate jazyk, používanie jazyka a hlavne to, akým spôsobom používanie rómčiny alebo slovenčiny v tomto kontexte má vplyv aj na spoločenský dopad a sociálne dopady Rómov. A takisto sú tam kapitoly, ktoré sú zamerané na to, akým spôsobom fungujú určité stereotypy a predsudky o Rómoch. Veľmi zaujímavé texty napríklad od kolegu z Ústavu etnológie Arnemana, ktorý rozoberá etnické stereotypy ako zdroje vtipov o Rómoch, akým spôsobom sa to odráža na širšej atmosfére, ktorá panuje v súčasnosti. A ako keby až narastanie nejakej nevraživosti a neznášanlivosti. Takže toto je zhruba taká štruktúra toho, ako je táto knižka koncipovaná. Ja som osobne veľmi rád, že sa nám podarilo zostaviť veľmi zaujímavý kolektív autorov, ľudí, ktorí pochádzajú vlastne z rôznych disciplín, ale všetko, čo ich spája, je to, že sa venovali dlhodobému výskumu Rómov na Slovensku. Takže, a sú tam aj zahraniční autori z Čiech, aj z Bulharska. A toto je podľa mňa veľmi zaujímavým prínosom práve tejto knižky, že dávať dokopy alebo sústreďuje proste pohľady ľudí, ktorí robili dlhodobý výskum medzi slovenskými Rómami. Táto kapitola je v podstate takým odrazom aj môjho takého dlhodobejšieho záujmu o participáciu Rómov na politike. Čiže prinášam jednak prehľad toho, akým spôsobom Rómovia sa snažili ovplyvňovať politiku od nežnej revolúcie až prakticky po súčasnosť. Zároveň tam však na tieto snahy nazerám aj cez optiku určitých teórií toho, ako funguje v podstate participácia menšín na politike alebo na podieľaní sa na rozhodovacích procesoch. A ten citát záleží len na nás, ako sa dohodneme, je vytrhnutý vlastne z takého väčšieho celku a je to z príhovoru rómskych predstaviteľov v roku 1989 z novembrových a decembrových dní, keď zástupcovia Rómov prehovorili v Prahe na Letenskej pláni k obrovskému davu ľudí, ktorí vtedy demonštrovali. A z môjho pohľadu aj tým začínam tú kapitolu. To bol veľmi silný moment v tom, že proste v takých tých euforických porevolučných dňoch aj Rómovia sa stali súčasťou zmien. Boli pozvaní predstaviteľmi občianskeho fóra, verejnosti proti násiliu, aby nejakým spôsobom sa podielali na týchto zmenách. A v tomto príhovore vlastne zaznelo, že Rómovia chcú sa podieľať na zmenách spoločnosti, ktoré mali nastať. A je dôležité na tom, ako sa dohodnú navzájom Rómovia, ale zároveň druhá časť toho citátu je aj to, že musíme hovoriť s ľuďmi, ktorí sú nás ochotní počúvať. A na tomto je aj postavená tá moja kapitola, že jednak to, že v podstate až do súčasnosti sa nepodarilo vybudovať nejaké silnejšie rómske politické hnutie, je jednak v podstate, alebo dôsledkom, je to výsledkom toho, že na jednej strane potenciálni partneri, čiže politické nerómske strany, ktoré určujú ten smer, neboli ochotní doteraz Rómov počúvať. A na druhej strane
je tam aj ten element toho, že záleží len na nás, ako sa dohodneme. A za tú krátku dobu, čo je skutočne z historického hľadiska veľmi krátka doba, 20 rokov, Rómovia sa ešte nedokázali nejakým spôsobom zmobilizovať a dohodnúť sa na nejakej reprezentácii. A je to na druhej strane veľmi prirodzené, pretože v 89. a pri tých zmenách Rómovia väčšinou neboli pripravení na to, aby nejakým spôsobom určovali v podstate smery a dôležité zmeny v spoločenskom dianí, pretože na nešťastie v tom období predtým sa Rómovia nedostávali k nejakým rozhodujúcim pozíciám. Počas obdobia socializmu boli väčšinou utláčaní, chýbalo vzdelanie a boli väčšinou len v nejakých manuálnych pozíciách. Čiže touto kapitolou chcem poukázať na to, že svojím spôsobom je to taký prirodzený vývoj a je potrebné jednak trošku času na to, aby aj na základe nejakej výmeny generácií a postupne nastávalo aj medzi Rómami, alebo nastávala medzi Rómami silná potreba nejakej mobilizácie a to, aby aj rómski lídri, elity, ktoré medzi Rómami sú a už sa začínajú nejakým spôsobom prebudzať, tak aby dokázali komunikovať dôležité témy aj smerom dole medzi Rómov v osadách a aby sa ich snažili mobilizovať a vysvetľovať, že je dôležité v podstate, aby aj Rómovia mali nejakým spôsobom reprezentáciu, ktorá bude hájiť ich záujmy. Samozrejme, táto reprezentácia nikdy nebude jednotná, pretože Rómovia nie sú homogénna skupina, sú v podstate veľmi rôznorodí, čo je len prínosom a čo je veľmi dobré. A je prirodzené, že časť Rómov bude inklinovať, dajme tomu, k ľavicovým stranám, časť k pravicovým stranám, časť Rómov bude mať tendenciu nejakým spôsobom hájiť etnické záujmy cez možno rómske politické strany. A toto je takým prirodzeným odrazom toho, že Rómovia sú heterogénnou skupinou. Neznamená to však, že nemôžu mať kvalitných politikov, kvalitných zástupcov, ktorí budú hájiť záujmy Rómov, či už cez nejakú etnickú stranu, ktorá sa postupne vyprofiluje a bude naberať vplyv, alebo cez svojich zástupcov, ktorí budú súčasťou majoritných politických strán. Jeden z takých potenciálov tejto knižky je, že pozorný čitateľ si tam nájde v podstate odpovede na to, že častokrát populistická retorika, ktorá v tejto téme je čoraz častejšia, tak nie je správna, pretože väčšina stránok tejto knihy vyvracia práve také tie populistické, veľmi zjednodušujúce nazerania na Rómov na Slovensku.